chyba, čo mi chyba, no vy ste mi chybali, vy. To nič je buzerant, máš problém. A tak dvaja sa našli. A ja som prišiel včera domov, som sa ľahol do baničky a rozmýšľam, že preboha, na čo sú dobrí muži. Všetci vieme, na čo sú dobrí muži. A tak rozmýšľam, že na čo sú dobré deti, však to len píša, káka, také. Ale potom čo, keby bola taká planeta, hej, že by tam neboli muži. No čo by som robil, no jednoznačne deti, detičky. A tak rozmýšľam, a na čo sú dobré ženy? No ja vám poviem, na nič. To nič z nich. Lebo však len varí, pečie, to varí, pečie, nič viac. Včera idem s kamarátom po Paríži, ja mu hovorím, poďme do toho butiku. On mi hovorí, nie, to je dámsky. A viem, že už režie mi hlásia, takže ja začínam časomierku, hej, môžete tu vyhrať 1000 eur, poprosím. A máme jedno slovičko a v ňom sú dva slovička. Chápete, nie? Čo to je slovičko? Asexuál. Jedno slovičko, v ňom sú dva slovička. No čo, všetko ma napadne pri slovičku asexuál. Fuj, asexuáli. A ja si zavolám jedného dobrovoľníčka, dopredu, počkajte, stojí mi vlas. No, zavolám si jedného dobrovoľníčka, že mi povie tam dva slovička, môže vyhrať 1000 eur. Ja som si vybral takého parťáka. Viete, my sme spolu veľa prežili. Martin, nás tiším, poprosím. Martin, no poď. Máte však po včerejšku s taký rozťahaný, nie? No Maťo, povedz nám, tu je dva slovička vy. Ty zlatý môj, keď mám dať ten tvoj teplý tón. Ja neviem, či ti pridrbem tu na rovno, prečem nimi, alebo ako počkám, ty ma skončí tento ples. Že si môžeš vybrať. Čo? Martin si zvolil slovičko sex. A ja mu hovorím, Martin, na čo myslíš? Ja mu hovorím, ty si blbúčky, ja si na gynko chodil. A ja tam nachádzam len dva slovička, je tam jedno slovičko, to včera Martin robil. A potom je tu ešte jedno slovičko, to je tiež veľmi ťažké, Martin, vieš? Neviem. Potom je to slovičko robí chlapci na futbale. A mne ešte hovorili, že diskriminujem ženy. Tak som si tu jednu dovedl, tu škod hned. Tu máš peniažky. Ja on nechce. Poprosím, ty mel. Ja ženy nediskriminujem a poradovník si zapíšem.
vám tu idem hovoriť o svojich biologických skúsenostiach. No tak včera za mnou prišli páni policajti a hovoria: viete, že na vašom stole za mnou najviac ľudí? Viem. A hovoria: a viete, že ste vyštudoval najlepšiu univerzitu? No viem. A kto vás učil biológiu? No, Winslerová. Minule za mnou prišla tiež taká stará pani, neviem, na B, alebo nejak tak, a hovorí: pán doktor, je mi strašne zle. A vrajím: aj mne. A čo mám robiť, čo mám robiť? Vrajím: prikladajte si hlinu. Ona to pomôže. No nie, ale treba si zvykať. Nepočul som. Vidím, že pán má nádor na mozgu. Treba vyšetriť, poprosím, keď chcete zomrieť, kľudne ku mne na ošetrovňu. No a minule tak operujem a zrazu zistím, že pitvám. A ešte musím povedať, že minulý týždeň za mnou prišiel môj kamarát a hovorí, že mám 3 gule. A ja mu na to: my s neho ako neberieme. Alebo že mladá slečna za mnou príde, dá si do nohavice a ja hovorím: slečna, nechceli ste prepichnúť náhodou uši? Nepochopili to nič. Ja som chcel povedať, že minula som jednu takú šalenú operoval na hlasivky a toto je môj plastický výtvor, neviem, kde zdrhla. Dámy, páni a všetci moji pacienti, ktorí ste ešte naživé: Saša, neviem meno, ale to nič, a Madonna.